Milí priatelia, ako som slúbil, budem vás informovať o pokračovaní prác na jednotlivých projektoch v rámci mesta Kežmarok. Kostolné námestie, pôvodná dlažba, ktorá môže mať aj niekoľko stáročí. Sú to Burkovce, státier, ktoré sem priniesla voda. Momentálne sa dávajú preč a budeme na to ukladať dlažbu, ktorá je zo žuly a čadiča, ktorá je taká pôvodná, je schválená pamiatkovým úradom. Po tejto rekonštrukcii sa uzavrie jedna veľká etapa, ktorá sa napojí na uličky, ktoré máme pred sebou. A bude to jeden celok, ktorý nám otvorí novú dimenziu mesta Kežmarok a rekonštrukcie tohto námestia. V tejto časti prebieha práve rekonštrukcia. Táto už je zrekonštruovaná, ktorá nám otvára práve časť kostolného námestia s cestou k bazilike svätého Kríža. A takto, ako vidíte, bude vyzerať celé kostolné námestie aj s parkovnými plochami, aj so zeleňou, aj s novou dlažbou. A niekoľko stáročí budú môcť návštevníci mesta Kežmarok, ale aj Kežmarčania užívať takto zrekonštruované kostolné námestie.